Pohodlne sa usaď, vystri chrbát, zväz ramená, uvoľni tvár. Ak ti to je príjemné, zavri oči. Hlboký nádych a pomalý výdych. Pozornosť presuň na svoje brucho. Chvíľku ho pozoruj, ako s každým nádychom stúpa a s výdychom klesá. Nádych a výdych. Vnímaj, ako sa tvoj dých postupne spomaľuje a prehlbuje. Nádych, výdych. Pozoruj svoje telo, ako sa práve teraz cíti. Nádych, výdych. Len dýchaj.